Takže čus lidi a já vás vítám u dalšího videjka na kanále GameFriends.sk a dneska je to další videjko z Open Transport Tycoon Deluxe. Takže skončil jsem přesně, ale že přesně tam, kde minule. Ani jsem se s kamerou nepohol a rovno se můžeme pozrieť, ako nám to vydělává. Nevím, už si nepamätám, ale nevím, či už aj tento náš vlak už tu bol. To nevím, presne. Ale je rok 1952 a já si myslím, že by sa mal začať expandovať aj na druhou stranu. Prečo iba sem? A sem nie? Já si myslím, že dáme ešte vlak do Liptovského Mikuláša. Predlžíme. Takže... akú tam mám? Pozriem sa. To je taká istá, že? Potom sa dajme to tu. Rail drevo rast na 60. To vážne, tu máme iba na 60. To zvýšim na 80. Abo nie, nechám na 60. A nie, ďalej. Ako som to počítal, odkade? Jeden, dva, tri, štyri, päť, šesť, sedem, osem, devět, desať. Takže teraz musím toto bohužiaľ odstrániť. No tak toto musím odstrániť. Ja teraz neviem, či je to hore alebo dole. Skôr si myslím, že dole to je. Ale bohužiaľ budem musieť aj toto odstrániť. A teraz spravím veľkú zásadnú vec, ktorá ma bude veľa stávať. Že dám toto dole. A toto dole. Bude to síce drahé. Teda bolo to síce drahé. Ale spraviť sa to niekedy muselo. Takže takto. A takto. Nemám peniaze, že? Ach jaj. Tak si sem dáme nabok nejaké tie lokomotívy, vlaky. Budeme pozerať na rýchlu 912. A nákladný vlak 69358. A zrýchlím si hru. Poriadne si naložil? Ako... Vážne poriadne naložil. Bo tu má dosť toho, preto môže poriadne naložiť. Ale ako som vážne prekvapený, že iba naložil a že tam nečakal. Ale ja rozmýšľam, že či ešte niečo iné nechcem spraviť, ale asi ideme robiť teda na tú druhú stranu. Bo už nejaké tie peniaze, nejaké, nie veľa, ale nejaké mám. Jasné, že to nepôjde. Preto musím ešte tu učiť jednu cestu.
proste je to by sa mohlo dať. To stačí. No. No, no, no. Prvá električka, to sa nemyslíš vážne. Výborné. Tak ja nejdem. Ja ukončím robenie traťa a ja si idem spraviť prvú električkovú dráhu. Tu mám meste Čierna nad Tisou. To by som mal automaticky asi vyprem. No a teraz by som mal vidieť pre električky. Bohužiaľ to hore neukazujem. Čo je veľká škoda. Teraz tam iba sem. Ono sa mi to poriadne rozrástlo. Takže si myslím, že to je dobré. Iba, že sa to rozrástlo. Tak ja dám ešte električkovú zastávku ešte aj niekde sem. A bude to dobré. Kde dám to električkové depo? Tu bude električkové depo. Krásne, výborne. A to je už aj Ring of Fire, ale to je príliš staré. To je mi načo? Taká stará, neviem ani ako to mám nazvať. Tieto nové električky sú lepšie. A ja si dám Tatra T1 dvojicu. Lebo pôjdu dve za sebou. Preto sa to volá dvojica. A môže ísť. Takže ja vám tu dám timelapse o tom, ako pôjde. Toto je veľmi dôležitá vec. Električka tam dole zájde, ale skončí tam. Čo je zle. Preto tam toto postavím a nakoniec vám už nebudem dávať timelapse. Dám to v reálnej rýchlosti. No, a teraz sa asi ideme vrhnúť na tú trať. Len ešte, ja by som sa vrhol ešte aj na ďalšiu tú nejakú industriálnu vec. Len neviem na akú. To je tá chyba, neviem na akú. Lebo žiadnu dobrú tu nevidím. Počkaj, na ropu. No toto je veľmi dobré toto, táto mapa, už si dám mesta toto, krásne tu vidíme aj môj tráč, aj cestu, aj tam, no mosty bohužiaľ nevidíme, ale to nevadí. A teraz si pozrieme,
máme ropnú plošinu? Nie. My máme ropný vrt, ktorý vieme, kde je, ale ropná rafinéria je ešte iba 6. A to by nám vyšlo dobre. My sme postavili takto sem ďalej kolajnice a išlo by to až ďalej. Rozmýšľam. Zatiaľ si zrýchlím hru, ale porozmýšľam. Takže už som naspäť a zistil som, že aj by sa to nejak dalo, mohol by to ťahať tento čtyrkolák, ktorý je vlastne univerzálny lokomotíva, ale pôvodne bol pre ťahanie ťažkých nákladných vlakov. A to by sa mi hodilo, lebo za nich by som dal toto R-ko. 16 000 litrov. Viacej nejde. A čo bude vlastne z? Keď tam dovezieme ropu, čo sa stane? Dostaneme z toho tovar. Wow. Ach jaj. Tovar. Kam môžem dovieť tovar? Ešte dobrá pomocka je aj... je aj toto, že keď dám zobrazí reťazec, tak môžem do domu. Tak do domu, proste niekam do... Tak ja budem potom ešte voziť tovar ešte aj do Čiernej nad Tisou. Bo tam ma majú najviac radi. Tam dajú za najväčšie peniaze. Ale to ešte neviem či. To zase porozmýšľam. Takže už som naspäť a zistil som, že naspäť by sme to vozili 5 kolákmi. Ale akými vozňami som ešte nezistil, to vozí stínať. Asi týmito MPčkami, možno Z-kami, ZTR-kami, ZTR, alebo ZTR-C. Ale ja by som asi preferoval tie MPčka. Najprv si musíme na to zarobiť až potom. Takže spolu si to spočítam a zase sa vám prihovorím. Takže som zase naspäť a zistil som, že je to 186 902. Koľko nemáme? Preto... do ďalšieho videjka toto nechám bežať. Aby... to proste zarobilo toľko! A ja sa s vami už lúčim. Čaute!